všetkým mene svojom, ale mene mestskej časti Devinská Malá som rád, že v takom hojnom počte, poprvýkrát, myslím ako v takom hojnom počte, ste sa zišli na Vianočnom turnaji stolnotenisovom. Začínali sme 16 hráčmi a dneska nás bolo okolo 100, čož teda mňa osobne teší, pretože celý môj život sa nesie v športe a ja som zástancom športu, takže som rád, že aj deti sú tu a taktiež v hojnom počte. Verím, že prostredie, ktoré sme vytvorili, je vyhovujúce. Chýba nám tu športová hala v mestskej časti, tak dúfajme, že na budúci rok by sme mohli byť už možno aj v novej mestskej športovej hale. Ja by som chcel, pretože dámy už skončili svoje boje v skupine, vyhodnotiť ich dnešné zápasy a tak, jak boli všetkých 6, oceniť niektoré pohárby, niektoré malými veselými darby. Takže začneme 6. miestom. Na 6. mieste skončila každoročná účastníčka Janáková. Na 5. mieste, ja si to musím prečítať, pani Otová. Na 4. mieste skončila pani Kukertová. Na ocenenie tých, ktorí sa mohli postaviť a budú postaviť na beťu. Na 3. mieste skončila pani Bartová. Na 2. mieste skončila pani Prokcinová. Takže ďakujem ženám, že aspoň na tú jednu skupinu sa vždy zídu.